Dobrý deň, milí poslucháči, vítajte opäť pri podcastoch s Romčom. Za mnou sú gitary a vedľa mňa sedí riaditeľka exkluzívnej slovenskej rodinej firmy, ktorá vyrába gitary, teda súčasná riaditeľka Erika Marinová. Vítaj. Ahoj. Budeme sa dneska baviť o tom, ako vyzerá rodinné podnikanie na Slovensku a ešte v takom možno špecifickom segmente výroby hudobných nástrojov. Tie vaše nástroje sa distribujú do takmer 30 krajín sveta, možno už to je aj viac. Máme tam USA, Japonsko, Holandsko. A teraz, že na Slovensku až tak veľa ľudí o vás nevie. No. A že prečo je to tak? Vieš čo, ja som zistila, že o nás veľa ľudí nevie asi len minulý rok. Ja som bola presvedčená tým, že som v tom vyrastala, že my sme úplne super známa firma a vlastne postupne som zistila, že nás tu nikto nepozná. A keď nás pozná, tak len ako vlastne naozaj výrobcu takých tých úplne základných gitár, akože nižších cenových kategórií. Čo je niečo, čomu sa ani nevenujeme. Že veľa tých firiem a startupov, keď začína, tak sa práve orientuje na ten lokálny trh a potom sa rozrastá. A mne to teraz príde také, že vy ste sa vlastne rozrastli, že odoberajú od vás gitary v Japonsku, čo je na druhej strane sveta. Ale v zásade, že keď sa to človek niekoho pýta, počúva, že dovina, že videl si to, že mega super gitary a všetci sú takí, že neviem. Nevedia, no. Lebo vieš čo, to bolo takouto nejakou filozofiou mojho otca, že on vždycky, a netviem, že túžil chodiť do sveta, ale čo sa týka Európy, sú tie veľtrhy. A vlastne na tých veľtrhoch je veľmi málo ľudí zo Slovenska aj z Českej republiky. Väčšinou naozaj, kto tam príde, tak to je proste západná Európa, alebo potom prilietajú Amerika, Japonsko. Tým pádom tie prvé styky, ktoré ty naviežeš, sú vlastne zo zahraničím. Namiesto toho, aby si sa snažil podporovať slovenský trh. Čo mňa mrzí. No. Áno, aby sme to teda spomenuli, Stanislav Marinov. Áno. Je tvoj otec a teda človek, ktorý stojí za celým týmto nápadom a on to celé rozbiehol na začiatku. A že čo musel mať tvoj otec v hlave, alebo čo by mal mať človek v hlave, že keď sa ide púšťať do takéhoto biznisu, lebo povedzme si to tak, že gitary to vôbec nie je štandard, hej, že vyrábať gitary. No vieš čo, len príbeh môjho otca podľa mňa je odlišný od toho, od podnikateľov, čo teraz začínajú. Lebo môj otec vlastne začal podnikať už v 90. rokoch. Rovno čo sa dalo, on išiel z nuly. Fakt, akože jemu hrozne nevyhovoval ten predošlý režim, pretože on je slobodná osoba. A tým pádom rovno čo sa dalo, on odišiel do Viedne. Mne sa zdá, že tam niekto nocoval na ulici a tak ďalej. Takéto divoké historky, neviem, či sú pravdivé. A on si vlastne vybavil distribúciu strún Tomastic. Čo doteraz my tú distribúciu držíme. A on nemal, že nič. On ich nejakým spôsobom presvedčil o tom, že on to bude distribuovať do Československa. Takže on začal ako distribútor rôznych týchto hudobných značiek, či už gitarových, to sa postupne rozrastalo až na Fender a Kord, ktorý doteraz držíme. To už sú také známejšie, áno, áno. Možno? Ale normálne začal takto. Proste zbalil sa, odišiel, viem, že Pirastros išiel vybaviť do Nemecka a on nemal fakt, že žiadny základ, on je učiteľ fyziky. Učiteľ fyziky na vysokej. Ktorý rád hral asi na gitare. Áno, proste vždycky mal rád hudbu a tak ďalej a on sa rozhodol, že to proste chce robiť, mal na to tú odvahu a vlastne bez toho, aby mal aj nejaký kapitál poriadny, tak si povedal, že dokeľu, že toto tu není. Že my tu nemáme poriadne nástroje, poriadne vybavenie, že idem to vybaviť. Ako sa teda človek od distribúcie dostane k výrobe vlastnej značky, ktorá skončila na prémiovej úrovni, alebo teda ešte stále je a ide sa ďalej budovať. No podľa mňa presne tým, že ty distribuješ napríklad gitary, tým pádom ich stále viac skúmaš, pozoruješ, hovoríš si, že Ježiš, toto keby bolo inak, alebo toto keby bolo podľa mňa. A podľa mňa on ten nápad stále nosil v sebe. A on ešte okrem toho si urobil akože kurz husliarstva. Takže on vždycky mal rád drevo, rozumel sa tomu, rozumel sa akustike, ako býval učiteľ fyziky, on to všetko prekombinoval. A tým pádom si povedal, že on už nechce byť zameraný len na distribúciu cudzích značiek, ale že túži vytvoriť niečo jeho, čo bude niesť proste tú jeho filozofiu toho dreva, čo máme vlastne aj v názve, Ancient Spirit of Wood. Takže my sme úplne odrevovaní. A dovina je, ako som sa dozvedel, my sme sa boli u vás pozrieť v tej výrobni, k tomu sa dostane, lebo je to akože veľký vizuálny zážitok. Že tá dovina teda znamená, to je nejaký starý názov pre hrad Devín. Vy aj sídlite v Devínskej Novej Vsi, je to dom, možno veľa ľudí okolo prešlo a ani si nevšimlo, ani nevedia, že sa tam takéto skvosty vyrábajú. Bola tá cesta nejako priamočiara, alebo aké vlastne veci, problémy, prekážky zažije človek? Akože v podnikaní. V podnikaní, vieš čo, no môj otec, on je podľa mňa, určite je veľa takýchto podnikateľských príbehov, ale tým, že tento poznám podrobne,
tak ma fascinuje. Vlastne, že on vždycky si povedal, že budeme len taká malá dielnička. Takže začal ako malá dielnička, potom, že ale vlastne by sme mohli aj toto. Tým pádom prebúral sa ďalej v dome a máme tam ďalšiu dielňu. Ale vlastne mohli by sme to už celé robiť kompletne. Takže z malej dielničky, ktoré začínalo, že sme vlastne len pár miestností v tej veľkej budove zaberali, tak už je normálne 3 podlažia, kompletná výroba. Ale nebola tá cesta priamočiara, bolo to postupne. No tak hlavne potrebuješ odber. A tým, že môj otec není marketér a proste taká stará škola, že tá gitara potrebuje hrať a človek, keď si zahrá, tak hneď to kúpilo, je to super. A to sa deje? No, akože deje sa to. Deje sa to. Len akože presvieš niekoho na diaľku 1000 kilometrov, že je to super. No. Takže išlo to postupne. Išlo to postupne s tým, ako stúpali predaje, ako tí ľudia vlastne pochopili, že o čo sa snažíme. Otestovali si to. No a hlavne aj kvôli distribútorom v tých krajinách. Vieš, akože to jeden človek neurobí distribúciu do celého sveta. Proste potrebuješ to mať partnerov, ktorí ti veria. A vám sa možno ktoré tie trhy tak najviac osvedčili? Ja som povedal nejaké názvy na začiatku. Vieš čo, Francúzsko. Francúzsko akože dlhodobo, aj presne kvôli tomu, že tam máme tých partnerov už. Vieš čo, nechcem teraz povedať nejaké číslo random, ale je to určite vyše 6 rokov. Tak máme veľmi dobrú distribúciu a oni vlastne tiež rodinná firma. Pianos Hanlet, takže oni robili klavíre a tiež strašne tak akože poctivo, rodinne vyše 100 rokov a oni nejakým spôsobom práve na tom Frankfurte nás objavili, páčili sa im to a my sme vlastne jediná značka, ktorú distribujú. Oni majú svoju a našu, ale urobili si z toho super biznis a vlastne do Francúzska my distribujeme najviac gitár. Počtu, čo sa počtu týka. A koľko asi zhruba, že vyrobíte ročne? Gitár. Vieš čo, minulý rok som si presne kvôli tomuto pozerala tie dáta, takže bolo to vyše 3000. Vyše 3000 gitár. Všetko robíte ručne? Vieš čo, robíme ručne tieto, čo sú celomasívne. Tieto aj vidíš. A potom máme takú tú vlastne triedu gitár, voláme to antik, čo sa aj predáva na Slovensku a tá je robená tak kombinovane. Lebo to je masívna horná doska, ale už laminátové telo. Ako taká iná gitara, ako tieto. Takže tieto, čo tu my máme teraz, možno si ich aj vyskúšame, zostanete s nami určite, ale že toto sú vlastne že celodrevené, ručne robené gitary, kvázi ako keby na mieru, na objednávku. Sú, akože naozaj väčšina gitar, čo máme, tak sú už dopredu objednané, kúpené. Že preto, no. Možno si niekto povie, že 3000 gitár nie je možno až tak veľa, keď si človek predstaví nejakú fabriku, firmu. Asi by ste tam museli byť, aby ste si to vedeli predstaviť, že tam reálne človek pracuje, že koľko vlastne vôbec trvá napríklad takéto niečo vyrobiť. Vieme, že určite nerobíte ručnou pilkou akože tvár toho dreva, že už tam nejaká fréza, nejaká technológia akože je, existuje. Jasné. Ale vieš čo, my napríklad udávame tak, že čas dodania 3 mesiace, ale nie kvôli tomu, že tá výroba trvá 3 mesiace, ale presne niekto máme aj nejakú časovú rezervu, pretože to drevo reálne aj pracuje. Akože nasáva vodu, čo sa snažíme teraz strašne obmedziť, ale to robí každé drevo a tak ďalej. Tým pádom my, keď chceme mať akože perfektný produkt, ktorý vieme, že bude stabilný, tak radšej si ho necháme odstať v každom tom procese. Hej, že pozorovať a potom to dáme dokopy. Aha, že niečo sa urobí a necháte to ležať. Hej, necháme to chvíľu aj ležať, proste vybrať sa to zo skladu, tak tým doskám sa musí premerať vlhkosť, chvíľu to necháme odstať. Potom ide nejaký ďalší proces, napríklad nalepenie rebier, čo my strašne riešime, to je úplne fakt, akože na tom veľa času sa strávi a tam aj otec veľa pracuje. No a zase to pozorujeme. To len aby si vedeli naši posluchači a teda diváci predstaviť, vnútri v gitare sa nachádzajú vlastne tie rebra, ktoré sú zodpovedné za tú finálnu akustiku, takže to, že to znie takto. Tak to je výsledok asi pravdepodobne tých... Aj. Akože je to kombinácia, ale napríklad, čo my robíme, a to potom si možno ukážeme aj v tých gitarách, je, že my ladíme tie rebra. Čo je úplne taký abstraktný pojem. Dostaneme sa k tomu, aby sme ešte nejak postupne. Teda tvoj otec bol učiteľ fyziky, čo je teda extrémne zaujímavé, že sa dostal ku gitarám. Možno až tak niekto sa trošku vyzná do akustiky a teda podobných javov. No, ty si takisto študovala, myslím, že biomedicínsku fyziku, čo je vec, ktorú už ja presne neviem popísať. Ale skončila si v rodinnej firme a teraz že povedz, že vôbec, že prečo? Vieš čo, preto, lebo otec chcel tú firmu predať. Akože veľmi prozaický dôvod, on mal zdravotné problémy a proste povedal, že ak mu niekto nepomôže, tak ako končí s tým biznisom. No a vieš, že som tu vyrastala.
To bolo proste... Dobre, že ak chce niekto niečo predať, tak za tým sú nejaké peniaze. A teraz mi povedz, že ty si povieš, že nie, ja tie peniaze odmietnem a budem sa radšej budem makať a tvrdo pracovať a viesť to. Hej. Že prečo vôbec človek dostane takú tú filozofiu do seba a že čo to pre teba muselo vieš znamenať, čo? Že 5 rokov ťažkej školy, kvázi... Vieš čo? To proste, keď v niečom fakt akože vyrastáš, že ja som bola úplne pri tých začiatkoch, v tých 90-tých začal podnikať, hej. My sme ako malé deti balili doma struny, hej, som pozrela rozprávky a to huslové vlásie, vieš, čo sa dáva na slačiky. Yes. Tak to sme do vosku mačali a balili, aby sa to potom predávalo, reálne detská práca. A všade sme mali hudobné nástroje, proste na každej party sa hralo. A ako to veľmi ťažko obídeš niečo, v čom vyrastáš celú dobu, no. Dobre. Pozrime sa možno na to, že ako na vás reagujú ten zahraničný trh, aby sme len možno našim divákom a posluchačom trošku priblížili cez nejaké bežné slova, cez nejaké reakcie, referencie, že vlastne, že aká kvalita tá dovina je? Vieš čo, u nás, čo ako keby je taký najvýraznejší prvok, najvýraznejší, je, že zvuk. Uh-huh. Že my sme sa kompletne zamerali na to, aby aj teraz, čo si myslíš, keď si zahral? Dosť v pohode. No, hej, že my normálne, toto je náš úplne hlavný fokus, je, že keď tú gitaru niekto proste chytí, samozrejme, tam predtým predchádza ten moment, že on to musí chcieť chytiť. Čo podľa mňa to musíme veľmi zlepšiť, hej, to je ten náš ako marketing strategy musíme úplne posilniť, ale potom, že keď to človek chytí a počúva, tak že si povie, že ježiš, že chcem to mať doma. A deje sa to, akože deje sa to a aj viem prečo. A hovorím, že to spracovanie stále máme čo doháňať, aj stále robíme nejaké vylepšovaky. Napríklad je veľa fabrík, akože aj v Európe sú, je ich pár, ale sú tieto fabriky gitarové. A oni napríklad už spracovaním tým, že fungujú aj dlhšie, možno sú na tom aj lepšie. Hej, že vedia niektoré procesy urobiť tak uhladnejšie. Mm-hmm. Namiesto toho my sme táto ručná výroba a vidno to na nich. A tam to stráca potom ale tú zvukovú kvalitu? Netvrdím, že to stráca, ale nie sú na to také fokusnutí. Proste už ako náhle ty navýšiš podľa mňa na nejaké číslo ten počet tých gitár, preto my to aj držíme stále v takom akože menšom počte, hlavne čo sa týka týchto celomasívnych, tak už to neukontroluješ. Už nebudeš ťukať na každú dosku, čo u nás sa deje. A akože každé rebro to je podpísané, kto to ladil, do akých frekvencií. Hej, a ja mám pocit, že tí gitaristi, ale aj normálne niekto, kto sa ide učiť hrať na gitaru, to ako vie oceniť. Že ani neviem nič poriadne zahrať, ale hrá to sama. To sa niekedy hovorí, že ten nástroj akože predčí toho hudobníka. Á, vieš čo. No v mojom prípade to tak určite je, lebo okrem tých pár akordov akože veľmi hrať neviem. Ale dobre si to načala, ja som si našiel nejakú takúto referenciu, že vás povedali, že tie gitary majú neuveriteľný zvuk, ale aj za neuveriteľnú cenu, hej? Teraz sa poďme pozrieť na to prvé, že neuveriteľný zvuk a možno teraz je ten moment, aby si možno v krátkosti opísala, že vďaka čomu vôbec tá gitara má taký dobrý zvuk, lebo my vieme, aj sme sa rozprávali o tom dreve a o fascinácii drevom, s ktorou vlastne založil túto firmu tvoj otec. Tak ako to teda je na no, tej gitare? Vieš čo, my si myslíme, aj teda nie iba my, ale aj viacerí luthieri, ako sa to hovorí, gitarári, že reálne 80% zvuku gitary robí horná doska. To je to, čo tu vidíme? To a je to... Áno. Toto je vlastne horná doska. Tam, kde je tá diera. To prejdne s tou dierou, môže to takto nazvať. A kvôli tomu, že to rezonuje hlavne. Akože to je tá akustická membrána, to kmitá. Hej? A pričom tie rebra, čo si ty už predtým spomínal, majú podpornú funkciu, aj konštrukčnú, samozrejme, lebo ten materiál je tenký. Presne na to, aby mohol vibrovať. Tak akože musí mať určitú vlastne malú hrúbku na to, aby sa mohol poriadne rozvibrovať. Takže konštrukčne je podporený rebrami, ale aj tie rebra majú tú akustickú funkciu, že vlastne prenosu tých zvukových vln. No a my na toto sa úplne že špecializujeme. No dobré, a to sa teraz bavíme, že to je z nejakého dreva. Asi proste nenájdete len tak nejaké drevo a nejdete robiť gitary. Nie. Akože toto naozaj je pravda, lebo ľudia, že a to tak ako kecete. Ale my každé jedno drevo a každú jednu dosku sme si boli osobne vybrať. Fakt. Akože otec lietava a nalietal sa tisícky kilometrov. On chodí každú jednu dosku vybrať, chodím s ním ja. Teraz máme dvoch chalanov v Nemecku, kde išli po termosmrek. Akože nenechávame si posielať drevo.
To znamená, že vy reálne idete, akože z Devínskej sa vypravíte na služobnú cestu. Áno. A čo, pozeráte tú kvalitu, či to spĺňa nejaké atribúty? Vieš čo, no, ako ty... Bo to musí byť to, že extrémne nákladné asi aj. A teda hlavne si vyberať tie najväčšie skvosty. Áno. Ja som takisto si zisťoval niečo, že aliažský smrek, alpský smrek, áno. A teda potom je tam ďaleko viacej, možno aj exotickejších driev. Áno. Tie sa väčšinou používajú teda na ľuby, čo ste to boky a zadok. No, reálne horné dosky, čo máme väčšinu, už začíname aj tak jemne experimentovať, ale horné dosky sú práve to, čo spomínaš, smrekové, uh-huh. Alpské. Napríklad toto bude podľa mňa, toto je dosť možno švajčiarsky smrek, ktorý tiež rodinná firma, úplne majú šialený alkohol z borovicových šišiek. Akože takto sme nadviazali na Frankfurte partnerskú spoluprácu, že ma totálne opili. Ja som sa vrátila, ešte som musela niečo doriešovať. Ale majú krásne drevo. No a otec tam vycestoval. A oni pri St. Moritz, takže reálne výška 1800 proste, uh-huh. metrov nad morom. Krásne lesy. A na tých doskách sú normálne, že bolo to zoťaté, za, keď bol nov. Hej, že sú tam takéto mesiačiky. Uh-huh. A on potom reálne... Tie dosky nevyzerajú takto, samozrejme. Oni sú v také ako keby obdĺžnikovej. Jasné. Poďme, a takto sa to, lebo to sa volá, že bookmatched, hej, taký knihový, aby to symetrické bolo. Takým ako po maďarsky som to povedala. No a čo je dôležité, je teda pevnosť. Hej, uh-huh. že lebo ono reálne z jedného stromu môžete dosky byť úplne iné. Ja som to sama zažila, že takto som po sebe dosky triedila a keď som ich chytila, tak niektoré boli mäkké ako papier. A to proste nebude hrať. Zaujímavosťou tej gitary, ktorá je pri tebe, o ktorej sa teda rozprávame, že to je z toho švajčiarskeho smreku, uh-huh. je, že má také fialové boky. Áno. A teraz, a ja som si myslel, že je to dofarbované drevo, lebo uh-huh. je akože fialové krásne, ale si ma vyviedla z omylu, tak mi vysvetlí, že kde rastie fialové drevo. V Afrike. Okay. V Afrike. Rastie v Afrike a volá sa Purple Heart. A ono má okrem toho, že je teda krásne. Reálne akože prirodzená farba dreva. Môžeš tak ukázať aj možno do tejto kamery, aby sme to tak videli a... Takže toto, áno, toto je ten náš alpský smrek a toto je Purple Heart fialový. Ako človek strašne rýchlo, a toto je javor, tiež krásny, človek strašne rýchlo tomu prepadne. Koľko vôbec akože, napríklad keď sa bavíme o švajčiarskom uh-huh. smreku, a vyjde taká doska, aby sme si vedeli predstaviť možno tú investíciu, že prečo sa vôbec s tým toľko trápite? No, vieš čo, trápime sa veľmi, pretože samozrejme tie cenové kategórie sú rôzne. Lebo aj oni, keď už tam dojdeš, tak oni to majú označené ako A a tak ďalej, rôzne kategórie aj podľa vizuálu. Uh-huh. A my to bereme hlavne zvukovo. Tým pádom my kľudne sme v stave pobrať, potom to nepoužívame na mastre, ale napríklad na takúto našu triedu vintage. Aha, že tam už ide nie je to nižšia kvalita, ale napríklad nie je to taký prémiový kus, ktorý je akože takýto veľmi symetrický a bez hociakých flakov, ale tá zvuková kvalita nás proste presvedčila o tom, aby sme to zobrali. Dobre, a takýto plát, ten obdĺžnik takého dreva, uh-huh. Koľko to vôbec môže stať, aby sme si vedeli predstaviť? Poviem, že to sa pohybuje od 20 eur aj do 150 eur. Pričom pri zadných doskách, napríklad kokobolo, tak tam to vie skákať 300 eur. Kokobolo je tiež drevo, hej? Kokobolo, áno. To som si nevymyslela teraz, že chcem byť zaujímavá s týmto názvom. Je to kokobolo. Niečo, čo spieval Jim Carrey v maske. Takže Dorval je... Hlavne, čo robí cenu gitary našej, je práve tá cena toho materiálu. Mm-hmm. A potom samozrejme práce. Tam to je úmerné. Ale ľudia sa ma pýtajú, že aký je rozdiel medzi tými mastrami a vintage, čo je naša stredná trieda celomasívna a mastre. Tak ja hovorím, toto je master, hej? Toto je napríklad master. Uh-huh. Tak presne, lebo ten Purple Heart je drahý. Ako tiež už kúpiť tú sadu, to sa volá, že set, keď kúpiš aj zadok, aj boky, tak to už je samo o sebe náklad. Javory sú drahé. Hej? Akože javorové krky vedie výsť reálne 70 eur. Občas akože premýšľajú tí podnikatelia takým štýlom, že aby tú surovinu mali možno vo svojej vlastnej držbe, že by si uh-huh. niečo také pestovali. Toto je vôbec možné, že niekto vyrába gitary? To, jasné, že sú to stromy. Takže môžem teraz niečo skúsiť posadiť a mojim vnúčatám budú vyrábať. Či sa vôbec na Slovensku dá napríklad akože mať dobré drevo? Keď hovoríš, že to jedno je z Aliašky, jedno je zo Švajčiarska. Jasné. My máme, to som mohla doniesť. Dubovú gitaru. Dubovú. A je perfektná.
Akože máme ju na stránke, tak keď bude niekto ako zvedavý, tak si to pozrie. My sme tomu neverili, lebo dub je pokladaný za nie až takú dobrú akustickú drevinu a po druhé, ťažko sa to ohýba. No proste to bol taký projekt, že poďme skúsiť niečo lokálne. Že naozaj my sa snažíme teda, čo možno sa potom o tom porozprávame, pristupovať ekologicky k teda používaniu tých driev, ale predsa len už ten transport, to cestovanie, akože zaťažuje to všetko planetu. Mm-hmm. Takže skúsme niečo lokálne. No, a my sme skúsili ten dub, čo sme si tiež boli vybrať pri Nitre. A je to fantastické. V Nitre sú dobré duby. Hej, a je to fantastické a mám to rada. Je to taký surový zvuk, akože možno je to také, že nie úplne každému by to sedelo, ale mne sa to strašne páči. Ja som ináč mimo toho chcel povedať, aby si to niekto dal do súvislosti, že ten alpský smrek, mám pocit, že využíval aj bajny a legendami opradený Stradivari. Áno. Ktorý teda sa pokladá za najlepšieho výrobcu husly na svete vôbec v histórii. Takže asi to aj svedčí o tom, že teda z čoho vy to vyrábate. Bavíme sa o tej ekológii. Možno s tým súvisí aj téma, že vy nepoužívate možno okrem dreva pri týchto vyšších radách, akože nič navyše. A ja som bol z toho taký trošku akože prekvapený, lebo tá gitara má určité dekorácie v sebe, má nejaké vyladenie a podobne. Že prečo ste vôbec sa vybrali tou cestou, že nebudem to kúpať možno lacnejšie? Hej, no napríklad toto je to s tým kokobolom, čo ty spomínaš, že kokobolo je strom, kde je ťažké zohnať tie dosky také veľkosti. Proste naozaj, akože nerastie do takých až akože rozmerov. Aha. A tým pádom aj to predražuje samozrejme cenu toho dreva. Ale hrozne malé dreva tým pádom sa síce zrúbe, ale nikto to nepoužije. A zostávalo tam reálne akože skladom mladom, pričom tiež bolo drahé. No a otcovi vlastne napadlo, že zadná doska má minimálny ako keby vplyv na ten finálny zvuk. Je to rezonátor, určite, ako nebudem sa tváriť, že úplne nie, ale že prečo to vlastne nespájať tie zvyšky? Tým pádom my máme sériu, áno, že proste túto teraz nemám, lebo tieto sú naozaj že ako z dvoch častí, ale máme trojčasťové kokobolo, čo je naša najdrahšia gitara stále, lebo ešte aj tie zvyšky sú veľmi drahé, ale máme to o polovicu lacnejšie než všetci ostatní výrobcovia a ešte sa aj nevyhadzuje to drevo. Proste naozaj použijeme, čo sa dá, aj to priznávame, aj tým pádom to vyskladávame, že kombinujeme eben s tým kokobolom. Eben je tiež brány ako dosť exotické drahé drevo. No je, ale eben akože to máš všade. Toto je eben, toto je ebenové drevo, táto krásna čierna je ebenové drevo. Pričom, to je ďalší taký projekt, ktorý teraz robíme. Na týchto gitarách to není vidno, ale už sme to oveľa viac začali robiť, že eben v skutočnosti, väčšina toho stromu není čierna. Fakt. Čo na všetkých hudobných nástrojoch, husliach, gitarách, vždycky si videl presne tieto časti ako hmatník a headstock, čo sa volá, to je toto. Tam, kde sa vlastne šponujú struny. Áno, áno. Ja to tak veľmi laicky budem opisovať. Dobre. Tak je čierne a v skutočnosti úplne minimálna časť toho ebenu je čierna. Takže vy využívate tú minimálnu časť. No a my sme si povedali, že to je úplná hrôza zase, že sa zase vyhadzuje ako strašne veľa dreva a nepoužíva sa. Takže na najnovších gitarách teraz do vina, čo sú, tak tie hmatníky skoro vôbec nie sú čierne. Normálne chodia flakaté, rôznorodé, úplne s takými obrazcami a trebalo na to naučiť tých ľudí. Ale tuto musím povedať, že Bob Taylor urobil... Bob Taylor je výrobca asi najznámejších akustických gitár. Taylor Guitars. A Taylor. Poznáš Taylora. No a Bob Taylor reálne nás prišiel navštíviť. Nás, akože malých Bratislavčanov, Bob Taylor z Kalifornie proste prišiel. Lebo on má projekt, že používajme všetok ten eben. Že ako zvukovo, akusticky je to fajn a pozrite sa na to, že toto sa tu vyhadzuje. Takže on robí osvetu a reálne už teraz viacer výrobcovia a aj my sa snažíme zakomponovať presne tieto časti, akože aj do našich gitár. Dobre, a máte nejaký bestseller? Alebo ako to nazvať? No, vieš čo, no to je práve to kokobolo. Nerobím si srandu, naša najdrahšia gitara je totálny bestseller. Dobre, a existuje nejaké gitarové špeciality, že si niekto dal vyrobiť tak akože poskladanú gitaru z vlastných nápadov, z vlastných driev, že ste si povedali, že fú, že toto bude stať, ja neviem, že ďaleko viacej? No, vieš čo, lebo my sme v tomto... Aby sme si povedali, že vy ste takže od tých 300 eur? No áno, toto, čo na Slovensku sa najlepšie predáva, sú práve tieto antigitary, ale presne kvôli zvuku.
Pretože tá Horná Doska je zase len nami vybraná a proste urobená. A že to je fakt dobrý že deal. Že to dobre proste hrá. Áno, my toto vyslovene garantujeme na každý gitar, že ona bude proste dobre hrať. Samozrejme, že niektoré hrajú úplne že fantasticky a niektoré proste hrajú dobre. A lepšie, viem hovoriť, že lepšie než ostatní, ale dobre v tejto novej kategórii. No a tak to sa pohybuje teraz asi od 350 eur. No po reálne najdrahšie, čo máme, to je 3000. 3000. Hej, ale napríklad to je to kokobolo dvojčasťové a my sa ho snažíme aj menej vyrábať, lebo predsa len proste tam idú tie plné dosky toho kokobola. No a ostatní výrobcovia toto kokobolo, tak to začína na 4000. Tomu som sa chcel dostať, aj keď som hovoril o tej nejakej referencii, ktorú som ja niekde našiel na internete, že teda je to aj za neuveriteľnú cenu. Uh-huh. A teraz, že sme my, akože možno Slovensko taký, že nie sme odvážni v tom naceňovaní, že keď hovorí, že ty, že všade inde to je ďaleko drahšie a všetci sú z toho takí akože paf. Presne. Ja mám taký pocit, že ak by sa niečo takéto robilo v Nemecku, tak to možno stojí 5, možno 8 tisíc. Áno, a oni tak naozaj stoja. No a prečo teda vy ste na tých troch? No my sme na tých 1800 za to trojčasťové, preto ti hovorím, že to je hit, lebo to je, tú trojtisícovú vyrábame, ale veľmi málo. A tu za 1800 kokobolo, tak to úplne všetci berú, pretože aj dobre hrá, aj oveľa lacnejšie než všetky ostatné kokobola. A prečo to tak, ja sama neviem. A hrozne ťažko sa to mení. Ja som zvyšovala teraz ceny minulý rok, ale reálne to bolo, že nárast o 5%, lebo sme boli stratoví. My proste tá výroba a ten materiál je tak drahý, že my sme reálne boli stratoví. Napriek tomu, že nám tržby rástli a všetci strašne frflali, lebo už si zvykli, že proste sme lacní. No, ale postupne to ide, vieš čo, závisí to aj od ľudí. Napríklad teraz v Anglicku máme fantastického dealera, ktorý sa tak nadchol, že robí taký branding z vlastnej vole. Úplne, že z vlastnej vole robí videa a robí taký branding. Že vám robí branding. Totálne. Mm-hmm. Ale lebo on je proste takýto fanatik, hej. Že im teraz som predala gitaru do Duba, do Bahrajna. Čo reálne odtiaľ nám píšu ľudia, že videla som YouTube video, prosím vás, vyrobte mi. Takže tak, do takýchto krajín proste teraz posielame. Nejaký shake si bude brnkať na dovine. Úplne no, už hej, za tento mesiac vlastne dve objednávky z Dubaju napríklad, kde nemáme žiadnu ani marketingovú aktivitu, ani predajnú, ani nič. Proste tak iba. A ako vnímaš možno tú vec, že teda aj ty sa tomu venuješ, aj tvoj otec veľmi aktívne, veľmi akože evidentne z toho, jak to ty rozprávaš, že mám pocit, že dávate do toho dušu, že tým totálne žijete, že tá rodina, firma je ako keby alfa, omega. A teraz v zásade, že niekto si možno povie, že tak ja to nepoznám ani, alebo že není možno ochotný to vyskúšať, alebo niečo. Vieš čo, to je podľa mňa úplne normálne a s tým úplne každý výrobca akože súťaží vlastne. Konkurencia je, konkurencia vždy bola. A reálne ja to vidím napríklad gitary Lack francúzske. Ktoré sú veľmi pekne spravené, ako oni sú robené v Číne, hej? Ale okay. Oni majú tak dobrý marketing, že oni tam prevalcovali niektoré trhy. Ale tá gitara ani nehrá, ani... Teda nechcem, určite niektoré hrajú, nechcem teraz sa tváriť, že nie, ale nedá sa to podľa mňa zvukovo porovnať, pričom sú drahšie než niektoré naše celomasívne modely. Ale proste investovali tí ľudia šikovne, urobili to dobre, proste sú šikovní a tie gitary sa predávajú vo veľkom. Jasné. My sme načali túto tému, čo sme sa bavili o tom ladení tých rebier a podobne. A teda ja v tom vidím taký ekvivalent, že keď sa montujú niektoré motory do prémiových značiek aut, tak tam je reálne podpísaný človek, ktorý ho konštruoval, nie, teda vyrábal, ktorý ho dával dokopy, nastavoval možno nejaké drobnosti v tom. U vás je to teda tiež, ja to vidím aj vlastne, toto je tvoja osobná gitara. Áno. Ja ju ešte raz takto vyťahnem, lebo je očosi menšia ako tá, ktorú sme si ukazovali predtým. Povedz vôbec, že keď tam sa človek podpíše, tak akože čo tým? On niečo zaručuje? Vieš čo, áno, presne. On tým niečo zaručuje. On zodpovedá za tú zvukovú kvalitu tej gitary. A my chceme, aby vlastne ten gitarista, ktorý si tú gitaru kúpi, vedel, že naozaj nad tým niekto pracoval, rozmýšľal. Nebolo to len tak, že nalepil som rebra a poslal som ďalej manufaktúrne, ale vlastne tie rebra majú iný tvar. Normálne každé jedno je ohoblíkované a na každé jedno rebro sa ťukalo. A reálne môj otec to počúva ušami, niekto to počúva ladičkou. A máme na to také know-how, ako urobiť, aby to bolo čo najvybalancovanejšie. Ale presne toto tým zaručujeme. Že napríklad obidve tieto gitary tuším, áno, tu je napísané SPM. Takže naladené mojim otcom, Stanislav Petko Marinov.
A vlastne tá najprieraznejšia frekvencia, čo tam bola, tón, bol C. A bola presne ono to tam urobená. Aj poznačené, hej? A bola vyrobená v marci 2019, takže reálne všetko sa ten človek dozvie. To je úplne úžasné, že človek sa vlastne musí pozrieť dovnútra gitary a tam dostane ako keby nejaké informácie navyše, ktoré asi teda robia aj hodnotu tej gitary, že tvoj otec sa stal nejakou ako keby ikonou v tom gitarovom svete, v tom výrobnom. Dávajú si možno, že ľudia, že ja chcem, aby mi to naladil on. Jasné. Hej? Čiže využívate to možno ako marketingový nástroj? Vieš čo, áno. Akože ja to využívam veľmi. A poprvé mám úplnú istotu, mám veľmi šikovných ľudí, fakt. Akože všetci sa kontinuálne zlepšujú, môžem takto povedať, že kolegov mám fantasticky. Ale predsa len môj otec, aj tým, že to je jeho firma, aj tým, že má najviac skúseností, tak ja som si proste istá, že to bude hrať. Hej, že on to proste urobí a viem, že to bude hrať a viem, že nad tým strávil fyzickú a mentálnu kapacitu, aby tá gitara dobre hrala. Hej, takže ja to využívam. Ale napríklad teraz mám takú, akože taká novinka je, že ľudia mi píšu, že chcú, aby som ja nadizajnovala gitaru. Hej, že mi poslali teraz takúto order, som dokončila, že prosím ťa, urob mi gitaru, aby to bol ako boh lesov leši. Hej, z Nemecka. Že keď ti ukážem ten obrazok, zase pocikáš podľa mňa, lebo to mi došla fotka takého starého deda, schovaného za stromom. Ten obrazok sa ukáže teraz. Musíš nám ho poslať. Prosím, aj pošlo ti ho. No tak toto mi došlo. Tak samozrejme 5 minút ako najprv som na to pozerala ako s otvorenými očami, potom som sa smiala. Potom som si povedala, že dobre, že postavíme mu to. A reálne som išla do drevoskladu a poskladala tam tie dreviny, aby vyzerali ako ten dedo v lese. Akože na tú zadnú dosku? Áno, ale aj celé proste. On, že tu mi daj také akože znamienko krásy, tu mi daj proste, že nech tá gitara je akože s telesnením prírody. A bolo to super job. Akože strašne ma to bavilo. A tá gitara už je vyrobená a už ju má teda majiteľ. A je to úplne perfektná super gitara. A viem, že som niekomu urobila radosť a má tú gitaru, čo chcel. A proste, že takýto odvážny nápad možno by neposlal inému výrobcovi. Mm-hmm. Hej, že... A nám to poslal a vedel, že my to proste nejakým spôsobom spracujeme. Ty si ceníš vôbec na jednej strane to, že nákladovo to občas môže stať viac peňazí, ale ako rodina firma, akože menších rozmerov, tak ste vôbec schopní nejako adekvátne reagovať na takéto veci? Vieš, alebo to pokladaš za niečo, že eventuálne nás akože to pícha, lebo nevieme vlastne vyhovieť všetkým? Vieš, nevieme možno vyhovieť všetkým, lebo ľudia chcú častokrát, aby sme zmenili niektoré veci, ako napríklad krky. Hej? A my naozaj máme na to iba pár mašín a nevieme sa úplne prispôsobiť. Uh-huh. A museli by sme meniť strašne veľa vecí, takže nevieme úplne každému vyhovieť, ale čo sa týka akože dizajnu, zvuku, tak sa snažíme úplne všetky custom takéto objednávky plniť. A je to super. To sú najlepšie zákazky. V tých vašich, alebo takto sa ešte spýtam na tých ľudí, ty si o nich začala hovoriť, že teda máte tam kvalitných ľudí, to sú všetko čo hudobníci? Alebo že kto vlastne? Väčšina, áno. Väčšina proste boli ľudia, čo sú zruční a okrem toho proste vedia hrať na gitaru a baví ich to. Mhm. No a naučili sa. Proste postupom času sa naučili všetko. Že my potrebujeme vidieť, keď teda aj príjmame niekoho do procesu, takže poprvé má záujem, po druhé to fakt baví, má ako chuť sa zlepšovať a je aspoň nejako elementárne zručný, hej, lebo ako nepošleš na tisícové gitary pracovať niekoho, kto nevie robiť zlatom. Ale ja to úplne vidím, že šialene sa tí ľudia zlepšujú všetci. Akože snáď aj ja. To no. Dčko, čo tam máte hore, no tak je akože, čo to je za materiál? Vieš čo, to je abalón. Sa volá abalón a to je normálne mušla. Aj toto. Akože to je prírodný materiál, normálne to sú, to aj keby som ti to, no mohla som doniesť taký kúsok, to je reálne takáto mušla a balón, jak perledie, tak to je vlastne taký farebný. Lebo akože krásne to tam vyzerá, ťažko veriť tomu, že ako keby to tam je vkladané, nie je tam nič syntetické. My sme si tam boli pozrieť, ešte raz to opakujem, v tej výrobni, ja som mal z toho pocit, že ako asi si videla na mne, že som bol taký nadšený z toho. Hej. Že to tam vyzeralo aj v takej santovej dielni, že tam ako keby v každej miestnosti sa niečo dialo a tam vlastne v každej bol ten človek, všade teda voňalo drevo, akože istým spôsobom, však to máte tam aj tie frézy, aj nejaké lakovne a podobné veci, že máme tu akože takto, že schopných ľudí, ktorí akože idú do toho naučiť sa a hovorí, že je o zlepšovaní. A čo je to zlepšovanie vo výrobe gitár? No, zlepšovanie podľa mňa je to, že keď neberieš svoju prácu
ako niečo stále sa opakujúce a proste tu si to nalepím a pošlem preč a nezaujíma ma to. A toto je fantastické, že normálne to môžem povedať, každý člen toho tímu proste má záujem na tom, aby tá gitara bola stále lepší produkt. Fakt, akože v tomto my sme podľa mňa úplne špeciálni, že oni mi prídu povedať nejaký zlepšovák. Alebo sa budú dohadovať, že robme to inak. Alebo proste presne použijeme teraz takýto materiál, skúsme nový dizajn, že tá práca je vlastne aktívna. A tým pádom ja môžem povedať, že fakt, napríklad túto moju gitaru, ja som dala dokopy s jedným môjim kolegom, Jakubom Lorencom, ktorý fakt mi pomohol akože s tým, že skúsme tam pokombinovať, to sa volá binding, vidíš, tak okolo to lemovanie, to je tiež drevené. Toto, nie, hej? To je hej. A my sme to proste spolu dali dokopy, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá. Hej, že prídu s vlastným nápadom, skúšajú poradiť, čo je super. Dá sa do gitary aj investovať? Ja viem, že na tejto je niečo špeciálne, ano. A povedz nám ty. No, táto je že z Madagaskar Rosewood, madagaský palisander. Toto je vlastne starý octatý smrek, dolomický, z talianských dolomitov. To predná doska, hej? Predná doska. Ano? Predná doska je dolomický smrek, ktorý sme mali strašne dlho v sklade. Lebo otec myslel, že budeme ešte vyrábať klasické gitary. Čo možno zase aj budeme, už sa črta taký projekt. No a bola tým pádom tá doska akože menšia, než je potrebné na takúto akustickú gitaru, napríklad tvaru Dreadnought. No a ja som si to podľa zvuku, reálne tiež som si preťukala dosky a podľa zvuku som si to vybrala. No a potom som zistila, že my máme 12-ročné tieto madagaskarské palisandry v sklade, čo otec kúpil strašne dávno. A čo momentálne sa už nemôže vôbec ako rúbať. Pretože na Madagaskare naozaj ten ekosystém už bol taký poškodený rôznymi zásahmi, že vďaka Bohu oni zakázali vývoz dreva z Madagaskaru. Hej, za čo je veľmi dobré rozhodnutie. No, ale my sme takí happy, že vlastne ešte vtedy, keď sa dalo, tak máme tieto 12 a 13 ročné dosky ešte stále skladom. A to je že perfektný zvuk. Je to fakt také, že to zreje ako víno, sa hovorí? Že to drevo, čím je staršie, tak tým je ako... Ešte nie, podľa mňa nie všetky dreviny. Hej. Podľa mňa nedá sa to povedať o všetkých drevách, ale my sa snažíme používať presne také, ktoré vlastne hrajú lepšie po dvoch rokoch, než keď si ich kúpiš. Dobre, takže drevo z Madagaskaru sa už teraz nedá zohnať, možno len nejaké takže staršie. A bude tá gitara raz na hodnote tým pádom? No, áno. Ja som hovorím, tvoj že... odhad? Môj odhad, hej, ja mám 5-ročného syna, ktorý je, to je biznismen, hej, že ja som úplne človek doproti nemu, to je proste, to vidíš ten talent. Všetci školkári už majú dobiny. Áno, to proste, on je úplný biznismen, tak ja som hovorila, že prosím ťa, že neroztrep tú gitaru, že to bude stať 10 000, hej, o pár rokov. Tak ten okolo nej takto chodí, proste to bere jak rodinné bohatstvo je momentálne táto gitara. Lebo ja si myslím, že fakt to rastie na hodnote aj preto, že krásne to hrá, však sám si na to hral a videl si, že ono proste kvôli tej fyzikálnej štruktúre toho dreva, tak to geniálne prenáša zvuk. To ti rozvibruje celé telo, keď na to hráš. Hej? Že mne je ľúto všetkých ľudí, čo si to vlastne nevyskúša. Všetkých tých gitaristov, čo už sa nedostanú tam Madagaskaru. Hej? My máme veľmi limitovaný počet, myslím, že 35 kusov sa nám podarilo ešte zohnať. Aha. Ale viem, že nám hovorili, to bolo vo Valencii, a hovorili, že to už to posledné. Že proste... Že koniec. Možno, že o 50-70 rokov... Potom možno znovu, hej. Takže hej. V takýchto starých skladoch sa to dá ešte zohnať, ale je to, že úplný pôžitok na to hrať. Ja som aj tak akože úžasnutý z toho, že ty sa vlastne pozrieš na to a hneď, že toto je javor, toto je smrek, toto je tamto, že asi je to celkom drsné, že podľa vizuality vieš takto identifikovať nielen akože základné dreviny. Ja tiež chodím vyberať drevo, vieš, jasne. Tak ma otec proste pošla, nechá ma tam a trieť. Mm-hmm. A reálne 6 hodín preberáš dreva, no tak. No, bavili sme sa o tom, že nejakí gitaristi si to nevyskúšajú už, ale nejakí si to vyskúšali a teraz aj vlastne na Slovensku sú muzikanti, ktorí u vás hrajú. Mm-hmm. Snažíte sa aj toto možno využiť na nejakú prezentáciu? Vieš čo, ja... Môžeš spomenúť aj tie mená? Aj tie mená, áno. No teraz napríklad v piatok u nás bola Katarzia. Mm-hmm. A ako najzlačšie dievča. Normálne to bol, ja som sa cítila jak na dovolenke, jak nám zrušili to more tento rok. Tak my sme tam mali Katarziu, ktorá bola tak akože pôvabná a príjemná, že toto je strašná radosť. Hej. Že ona presne prišla a chystá sa robiť, potom čo robila elektronický album, viac teda, tak sa chystá robiť viac akustický album a ja som jej teda písala, že poď, tak si príď vybrať nejakú inšpiráciu.
proste skús, že či nejaká gitara ťa túto neuchváti. A vybrala si, a to je sranda, 5-ročnú gitaru, čo ja som stiahla z nášho obchodu, čo máme na Medenej, a že dáme ju trošku do pucu, že už tam proste 5 rokov stojí, lebo je drahá. To bola proste jedna z tých drahších, čo viem, že tuto v Bratislave sa nekupujú. Teda v Bratislave možno by sa ešte kupovali aj na Slovensku. No a to drevo totálne vyzrelo za tých 5 rokov. Že úplne presne, že na tomto už to bolo vidno. Že za 5 rokov a tá gitara hrala úplne medovo krásne. No, takže to si teraz zobrala. Ale ona aj má našu gitaru už 7 rokov. A dobré, a vy nejakým spôsobom potom pracujete s tým? Lebo myslím, že aj nejaká tá Sima Martausová, no, ona to dokonca má, áno, v pesničke. Ona to má v pesničke, strašne zlatá. Hej. Vieš čo, málo. Toto úplne je, celý marketing je vlastne pre nás taká odnož, ktorú by sme mali totálne rozvinúť. Lebo práve v dnešnej dobe narastá aj celý ten segment možno social a všetkých týchto sociálnych sietí, cez ktoré sa tie informácie ľahko šíria. Máme tu zástupy influencerov, hej, ktorí ako keby aj veľa značiek s nimi spolupracuje. Že či sa možno chystáte ešte v tomto smere nejakým spôsobom ako fungovať ďalej, že či len muzikanti, alebo aj možno nejaké iné smery. Akože kľudne, ale mne napríklad strašne mi záleží na tom, nie, že sa niekto ako odfotí s gitarou, ale keď ju používa a robí mu radosť, lebo ja to úplne vidím, že to je proste aj tá gitara, aj ten príbeh, aj všetko za tým. Napríklad ako tá katarzia, akože ona z toho fakt bola rada. Fakt hráva na svojej dovine už 7 rokov a s týmto novým prírastkom proste verím, že vzniknú pesničky, že jej to pomôže tvorbe, takže toto je pre mňa určite akože veľmi pridaná hodnota. A mohli by sme to teda rozvíjať oveľa viacej. A koľko vlastne takáto gitara vôbec akože má životnosť? No tak akože doživotne. Že umrem skôr ako tá gitara, hej? Pochovajú ťa s ňou. No jasné. Ale to myslím, že v dnešnom svete čak teda normálne sú produkty, sú nejaké záruky a podobne. A reálny taká životnosť takej gitary je, že koľko sa o ňu budem starať? Úplne reálne presne, že ak sa budeš starať. Pretože je to drevo a ono, keď to proste necháš zmoknúť a budeš veslovať kanojku pomocou gitary a podobne, tak ti asi dlho nevydrží, ale ak máš dobrú vlhkosť v byte a snažíš sa nevystavovať ju extrémom, tak môže vydržať hocikoľko. Dajme tomu, že čo, 100 rokov? No tak pozri, Stradivario husle stále sa hrajú. No to je pravda vlastne. Hej, akože nevidím v tomto je problém. Akože určite to môže pracovať, ale vždycky sa to dá nejakým spôsobom dosetapovať, pokiaľ ti nepraskne. Ale vieš čo, máme takého šikovného, on opraví aj prasknuté všetko. Takže keď vám praskla gitara, doneste. Záručný doživotný servis? No vieš čo, akože my normálne máme klasické, akože dáme predlženú, nedávame 2 roky, dávame 3 roky, ale reálne, keď niekto po 5 rokoch, aj teraz máme jedného pána, počúvať, donesol, že 19-ročnú dovinu, čo ale je rovené v Číne, ale môj otec akože strávil v Číne vyše 2 rokov. Aha. Ako distribútor Korta, a tak ďalej. On normálne nie dokopy, ja som bola v Číne, presne, vo fabrike, ukulele a podobne. No a takže 19-ročná dovina. A ten pán ju doniesol, my sme to zosetapovali. Môj otec to ale v Číne urobil. Wow. A normálne na tom hrá obľúbená gitara. Takže po 19 rokoch prišiel, že možno by som chcela aj novú. Tak my všetko dobre, čo ja vám vyrobíme. Ako sa možno ty sama ako riaditeľka tohto celého nejakého kolosu vysporiadavaš s tým, že ten trend je skôr ako keby veci automatizovať a nejakým spôsobom zapájať viac strojov do tej výroby, lebo majú menšiu chybovosť, nie sú unavení. A na druhej strane sa tu rozprávame o tom, že u vás funguje niekoľko desiatok zamestnancov, ktorí tam proste fakt na tie malinké pílke pílujú práve aj všetky tie detaily a lepia to tam a spájajú. Uh-huh. No, ty vôbec akože rozmýšľaš, že by ste išli takouto cestou? Vieš čo, no momentálne určite chcem niektoré veci viac automatizovať, také, ktoré nerobia tú pridanú hodnotu, napríklad zvukovú. Hej, že viem si predstaviť, že niektoré veci boli viac automatické, ale na druhej strane je to naša najväčšia konkurenčná výhoda a je to to, čo ma reálne teší, je, že tam proste tým ľudí, ktorí to majú radi, na tom pracujú. Takže toto vôbec nechceme zmeniť a tým pádom môj nejaký biznis plán do budúcna není nejako navyšovať extrémne výrobu, to pravže vôbec, a penetrovať všetky trhy a byť v každom obchode, ale presne vybudovať si to meno ešte viacej a posilniť ho. Proste stále zlepšovať tú zvukovú kvalitu gitaru a tú hrateľnosť, pretože čo gitarista, ak už je napríklad profi gitarista, skúma, tak je krk.
To by si sa divil. Akože to oni... je to podlhovasté, čo trčí. Áno, to je toto podlhovasté, čo trčí. A napríklad na to sa chcem teraz aj do budúcna zamerať, aj teda celý tím, je, že ako urobiť tú gitaru naozaj akože perfektne hrateľnú. My máme užšie krky. Napríklad, neviem, či to ty ako gitarista si všimol, ale už týmto akože snažíme sa mať tie krky akože trochu užšie, nie také tie bejzbalové pálky. Jasné, to je pri tých barových akordoch hlavne cítiť, že to človek občas musí objímať. Áno, áno. Hej. A že my sa snažíme presne už, že niekto je akože príjemnejšie už teraz, ale stále sa tam dajú nejaké vylepšovaky proste robiť. Takže toto možno, hej, uvidíme toto možno aj viac zostrojovať. Ale na druhej strane mám fantastickú kolegyňu Zuzku, ktorá každý krk, čo tu chytíš, ona vybrúsila. A podľa mňa to je perfektné vedieť, že táto umelkyňa, lebo ona naozaj je vyštudovaná umelkyňa, a že ti proste vysochárčila ten krk. Akože mne sa hneď na tom lepšie hrá, že viem, že proste to držala v rukách a prešlo to tou prácou a reálne to môžem proste takto certifikovať, že áno. Vy vnímate možno taký vzrastajúci záujem? Hovoríme tu aj o ekológii, hovoríme tu o lokálnej výrobe, hovoríme tu o tom, že Slováci radi akože vidia, že sme úspešní, hej, to rovnako ako v športe, tak aj v biznise. Vy vnímate nejaký takýto raz, že si ľudia raz, že viac ocenia? Vieš čo? Že to robíte akože poctivo? Myslíš na Slovensku? Hej. No stále, podľa mňa stále málo. Nie teda, že by som bola nenažraná a teraz, že všetci nás tu obdivujete, to nie, ale tak ako možno napríklad v móde, že stále ako každý pozná HM-ko, ale málo kto pozná tých lokálnych tvorcov. Mm-hmm. Hej. Určite je nejaká skupina, ktorá to dokáže oceniť a ktorá proste ide týmto smerom, ale je úplne prirodzené, že stále tá väčšina akože ide poprvé po cene a potom akože toto už je rokmi odskúšané, hej, napríklad ten Fender. Tak si proste kúpim Fender. Pričom ten sa robí v Číne už, je ako väčšina tých, ale stále to meno prežíva, čo je úplne prirodzené. Akože nebudem s tým bojovať. Ešte sa ťa opýtam, tým, že to celé vedieš, tak do toho aj vidíš, že ako na Slovensku vôbec funguje nejaké prostredie pre takéto podniky. Hovoríme o tom, že ten rodinný podnik má taký cvenk, že nie je to len tak, že akcionár a nezaujímam sa, ale snaží sa vlastne ako keby budovať na to, aby to vytrvalo roky. Mm-hmm. Aby to nebolo o tom rýchlom zbohatnutí. Častokrát tam ľudia idú aj do rizika, aj s nejakými investíciami a podobne. Hej. No a teraz tieto menšie firmy a rodinné podniky tvoria ako keby takú chrbtovú kosť tej ekonomiky. Mm-hmm. A ako ty vnímaš vôbec to, že ako sa ti tu podniká na Slovensku? No vieš čo, ja mám podľa mňa skreslený pohľad práve tým, že väčšina tržieb, čo my robíme, je zahraničná. Ale akože vnímam to nejakým odvodovým zaťažením, vnímam to akože rôznymi tými, keď túto chcem napríklad aj ohľadom budovy, hej, alebo nejaké povolenia, tak je tu hrozne veľa ako byrokracie, ktorá je zaťažujúca, akože môžem to takto povedať. Len hovorím, že ja vlastne sa chcem to zmeniť a uvidím, potom ti budem možno vedieť povedať viacej, že aké to je vlastne predávať viac na Slovensku, lebo... Ja akože verím, že to tu ľudia tiež ocenia. Že je to akože perfektný stroj, to málo kedy človek... Nástroj, že málo kedy človek sa dostane k niečomu, čo fakt akože prešlo rukami desiatok ľudí a ešte to má za sebou aj takúto históriu a nehovorím už o tom mladení, napríklad teda Stanislavom Marinovom. Áno, treba hľadať SPM. Ale keď tam je JD, tak tiež zodpovedám za kvalitu, pretože ja mám kolegu s fantastickým menom Jozef Disko, není to vymyslené. Naozaj sa volá Jozef Disko a on sa podľa mňa tiež kontinuálne zlepšuje v tom ladení. Takže tiež super gitary. Takže JDSPM odporúčam. JDSPM, dobre. To je 5 písmenok, ktoré hľadať. Zapamätajte z tohto podcastu, to je všetko, čo potrebujete vedieť. Dovina a JDSPM. Áno, vy sa chystáte, máte nejaký pozemok kúpený? Tak čo, bude tá fabrika? Alebo ako hej, teda? Hej, všetci majete naši, hláste sa, kľudne. Možno také číslo by sa mi tu malo zjaviť, že volajte. No ja potom tak jemne túžim, pretože ja mám taký akože sen o aktívnej výrobnej hale. Že reálne akože ekologickej, u nás. Šetrnej. Všetko tu zostane. A tuto v Devinskej, presne tam je ten pozemok. A ja by som tam túžila proste vybudovať úplne takú ako keby fabriku nového tisícročia, hej, tak to odvážne to nazvem. Lebo napríklad v Česku už sú tieto aktívne výrobné haly. Hej, aha, dobre. Reálne s tým, že aj
tie elektrická energia bude z udržateľných zdrojov a vlastne naozaj budeme eliminovať všetky znečisťujúce prvky a tak ďalej. No a na to treba proste inú budovu, než máme. Odvahu, asi aj prostriedky, aj všetko. No tak pri tých investíciách to nikdy nie je jednoduché, lebo sa to spája s rizikom. Hej. Mne sa mimochodom ešte páčila taká jedna vec, že vy vlastne aj ten odpad toho dreva, ktorý vám zostane možno po nejakom ofrezovaní v nejakých detailoch, tak vy ešte aj ten nejakým spôsobom zhodnocujete a vlastne ho dávate. Áno, ja som si vymyslela, my ho reálne darovávame. Takže není za tým žiadna finta. Reálne, keď niekto má záujem o super exotické dreviny, lebo ja som sa nemohla pozerať na to, že lebo to sú niekedy veľmi malé plusky, ktoré už nevieme nejako využiť. Ale predstavte si asi, že pol centimetra široký, dlhý pásik. No nejaký. Ale zistila som, že šperkári to vedia úplne krásne využiť. A proste dostanú zadarmo materiál k svojej ďalšej tvorbe. Tým pádom, akože príde mi to ako podpora takého lokálneho biznisu, ja môžem kľudne spávať. Hej, že nepalíme najdrahšie dreviny sveta. A akože mám taký pocit také tej kooperácie a lokálnosti. Drahá grilovačka. Hej. No akože neviem ti rozprávať, čo sa už všeličo podialo. Čo už to spálilo krvou. Tým pádom som oveľa šťastnejšie, že teraz to fungujeme takto. Mm-hmm. Takže... A máš aj možno nejaké miesto, ktoré ťa, akože kde ťa tlačí topánka? Že toto je kvázi ako keby tá vec, na ktorej ideš teraz akože makať a pracovať a zlepšovať? No, tak toto neviem verejne rozprávať. Čo ty tu ťaháš zo mňa? Určite mám veľa takých... Alebo že možno niečo, čo by si spravila inak. Hej, že niečo také, lebo bavíme sa o tom, že tá gitara je, že už je to nejaký možno majsterštuk, že to sa dá ešte cibriť, ale v zásade, že sme na veľmi dobrej kvalitnej úrovni a za veľmi dobrú cenu. Hej. A teraz, že čo? Vieš, no podľa toho, že z ktorých oblastí mám určite veľa vecí, čo chcem zlepšiť práve v tom marketingu. Potom v takých tých nejakých tých predajných kanáloch, pretože ono si to málo kto uvedomuje, ale ako distribúcia je väčšinou oveľa výhodnejšia pre toho distribútora ako pre toho výrobcu. A to nechcem povedať, že by som... Čiže on si tam dá maržu a vybavené, hej? Hej, nebola šťastná a vďačná vlastne za tých partnerov, čo máme. Len vlastne to nám neumožňuje generovať taký zisk, ako by sme reálne mohli, hej, že... Čo my sme sami distribútor, takže Kortu dlhoročne, to je vlastne môj otec, čo si drží vyše 20 rokov a robíme to radi, sú to tiež dobré gitary, ale... Takže viem, ako to funguje, hej, že poznám obidve tie stránky. Takže, ale chcela by som proste popracovať nad tým, nech tie predajné kanály sú také možno viac priamočiare, a nech priamo od výrobcu to ide k tomu finálnemu klientovi. Nejaká časť, práve napríklad takéto custom. Hej. Potom určite výrobné procesy. Hej. Že častokrát treba niečo na tých gitarách viackrát prerábať. Tým pádom narastá tá ich cena. Hej. Takže my sa to snažíme obmedzovať práve tými pauzami vo výrobe. Ale aj tak, hej, že určite, čo sa týka akože takého production flow, mali sme tu internistku z Japonska, z firmy Hitachi. Mesiac. A tá za mesiac dokázala urobiť takú analýzu firmy, ináč perfektná, pozdravujem Marie, také učím, najlepšie dievča. Nechcela odísť do toho Japonska naspäť, fakt nechcela. Normálne sa 4-krát vrátila so všetkými rozlučí, z nás tu vyboskávala, len prvý raz dostala aksi pusu od muža. Akože, lebo tam sa úplne inak máka, samozrejme v Japonsku. Že ona proste mala pocit, že tu je na Havaj, hej. Pričom pracovala reálne 8 hodín denne, ale najšťastnejšie na svete. Že všetko je tu dobré a že máme lacné mäso. Takže to je odkaz z Japonska. To je odkaz z Japonska, jedla krása. Jedla šunku každý večer. No ale ona napríklad pomohla veľmi. Áno? Ona mi ukázala také veci, že ty vlastne keď si v tej firme, a tak všetko tak ako vnímaš, že to je normálne. A potom keď niekto príde akože externe a povie ti, že ale tuto ti utekajú strašne peniaze, tuto strašne veľa času oni trávia niečím a tak ďalej, že proste rozanalyzovala každé poschodie a napríklad povedala, že rozmiestnením strojov a rozmiestnením tej produkcie, napríklad Japonci tým strašne šetria čas. Aha, že on ide odtiaľto sem, ale nejde na druhú stranu miestnosti. Presne. A to sú také malé veci a mi tým úplne otvorila oči. Svojim najprofesionálnejším Excel dokumentom, čo som kedy videla. Niekedy treba pohľad zvonka, hej, ako sa presne. Hovorí, že človek pre stromy nevidí les, alebo pre gitary nevidí asi tú výrobu, alebo hej, ako. Hej, no. Máš ty možno niekoho ešte... nejaký tvoj spevacký, alebo teda gitarový, hudobnícky idol, že tam by si túžila akože mať taký platonický sen, že on raz bude hrať na Dovine?
No ja si akože Stingovi kľudne. Aj s väčšou zľavou kľudne predám, nech Sting keď volá. Keď niekto z vás pozná Stinga, tak mu prosím zavolajte. Prosím vás. Hej, ale vieš čo, to tak postupne. Že nekladiem si, ja, akože niekto možno pracuje tak, že potrebuje tú motiváciu a tým pádom si kladete ciele a teraz sa na to namotivuje. Že mňa vlastne tá práca natoľko motivuje, že nepotrebujem mať takéto ako vzdušné zámky. Že toto mám proste neustále sen, že ideme sa zlepšovať. Čiže Sting o 5 rokov, do 10 rokov hey. Paco de Lucia, alebo kto? Hej, ak dožije, hej, tak... Jose González tiež ako výborný muzikant. Ináč Jose González kľudne tiež, perfektné, to by bolo super. Jasne. Lebo on presne tú akustiku podľa mňa by vedel akože ešte posilniť tým svojim hraním. O hudbe možno z tej druhej strany, nie hlasovej, ale tej gitarovej a tej výrobnej a tej rodinej, oduševnenej, ako ste isto počuli všetci, tak o tom sme sa dneska rozprávali v podcaste. Napíšte nám, aké vy máte skúsenosti s tými nástrojmi, či by ste si niečo takto vôbec vyskúšali, či ste vedeli o dovine, pokojne, potešíme sa v komentároch. Erika, ja ti teda veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Že si to tak veľmi oduševnenie porozprávala, myslím, že by sme to zvládli ešte aj na o hodinu viacej. No, pospali by, ale jasne. Ja by som sa zabavila. Ale poslucháči. Nie, bolo to veľmi zaujímavé. Ďakujem ti aj ten pohľad na ten biznis, ten úprimný pohľad. Aj keď hovoríš, že niekde to ešte možno trošku tlačí, tak ja pevne verím, že aj vďaka japonskej pomoci sa to podarí zlepšiť a verím, že budeme hodnotiť možno ďalší rok spoločne opäť tu. Super, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Milí poslucháči, milí diváci, toto bola teda Erika Maťo Marinov zo spoločnosti Dovina, ktorá vyrába extrémne dobré gitary. A keď na budúce niekde budete počuť takýto zvuk, tak vedzte, že to je Dovina. Čaute.